Ahojte, dnes YouTube kanál Driving by the Light dosiahol okrúhle číslo počtu pozretí, 20 000. Pri tejto príležitosti som sa rozhodol spraviť krátke rekapitulačné video. Kanál bol vytvorený už veľmi dávno, a to 9. mája 2011, ako spomienka na majstrovstvá sveta v hokeji z roku 2003, kedy Slovensko získalo bronzové medaily a pamätný bol najmä gól Pála Demitru, ktorý definitívne rozhodol zápas o tretie miesto. Následne bol kanál využívaný prevažne na vytváranie spomienkových videí, ciest do exotických krajín, spomienka a sumarizácia práve sa končiaceho roku a podobne. Začiatkom tohto leta som sa začal pohrávať s myšlienkou tvorby videa, a to najmä timelapse a v 4K rozlišení. V rámci skúšky bolo uploadnutých niekoľko videí a nakoľko ma prekvapil ich úspech a tiež reakcia blízkych ľudí, aby bolo pridaných viac videí, tak som postupne začal uverejňovať viacero videí s rôznymi témami. Ani sa človek nenazdá a bol dosiahnutý limit 20 000. Začal by som teda so sumarizáciou. V rámci kanála bolo vytvorených 87 videí, z toho uvádzam top 10 videí za posledných 30 dní, na čele s prianím šťastných a veselých vianočných sviatkov, nasledujúcich prezentáciou vianočných trhov v Trnave a na tretej priečke je veľmi stručný návod, ako upraviť zožltnutú farbu obrazovky spôsobenú nekorektným nastavením v operačnom systéme Windows 10. V rámci sledovanosti krajín je neprekvapivo na prvom mieste Slovensko, nasledované Českou republikou a trochu prekvapivo Spojenými štátmi. V rámci spätnej väzby som získal takmer 400 lajkov a len 20 dislajkov, čo je podľa mňa celkom úspešný pomer 20:1. Ak zhrniem počet pozretí videa za celú dobu, na prvom mieste je už spomínané video majstrovstiev sveta v hokeji, aj vďaka veľkému časovému náskoku pred inými videami, nasledované videom priania šťastných a veselých Vianoc a pozvánkou na trnavské vianočné trhy. Toľko stručná sumarizácia a na záver sa vám chcem všetkým poďakovať za pozeranie videí, veď sú najmä pre vás. A ak by ste si občas pozreli nejaké to videjko a dali mu like, prípadne zazdielali priateľom, budem veľmi rád a budem to mať ako spätnú väzbu, že sa vám videá páčia a má zmysel v tejto činnosti pokračovať aj ďalej. Najmä keď plánujem urobiť niekoľko cestovateľských videí, hlavne túr po západnej USA a taktiež naprieč Novým Zélandom. Ešte raz ďakujem a vidíme sa dúfam pri ďalšom jubileju.